Zdravím ľudia, tu je šaman Marto z SK a keďže dnes sa dozvieme, čo bude v novej kapitole Resident Evil, aký killer, aký survivor, tak som sa rozhodol tak narýchlo ešte urobiť video, že čo si ja naozaj myslím, že čo tam bude. Video vydám až o polnoci, takže není to žiadny podvod, že čakám, že čo tam bude, aspoň uvidíme, či som sa trafil alebo nie. Ja už som síce jedno video urobil, že čo predpokladám, že tam bude, ale celé si to tak teraz zhrniem, že čo si myslím, tak poďme na to. Ako som hovoril v tom minulom videí, ja dúfam, že tam nič nebude z najnovšieho Resident Evil Village, pretože by som bol naozaj veľmi sklamaný. Ja dúfam, že sa naozaj budú držať ako u Silent Hill chaptery prvých troch hrier Resident Evil. Resident Evil 1, 2 a 3. Že z týchto troch hier si zoberú to najlepšie. Predpokladám, že možno budeme mať aj dvoch killerov. Čakám, že to bude Mr. X a Nemesis. To sú také dve ikony. Budeme mať dvoch killerov a len jedného preživšieho. Predpokladám, že buď Leona alebo Claire a obidvaja budú mať legendárne skiny. Buď na Jill Valentine alebo Chrisa Redfielda, to si ja osobne myslím. A rovno ako dnes predstavia, čo bude v tej chapteri Resident Evil, že rovno spustia aj public test, pretože nejak, aby urobili správnu rovnováhu hrateľnosti u dvoch killerov, čiže by sme sa dočkali 9 nových perkov plus jeden preživší, to by sme mali 11 nových perkov. A nejak, aby to nebolo moc OP, aby to bolo vyvážené, nebude jednoduché, že rovno dnes spustia public test na ten Resident Evil chapter a ľudia si to budú môcť vyskúšať. Ja si myslím, že budú dvaja killery, pretože máme tu aj Steam databázu, kde sú až 3 položky. Ako vidíte, v Dead by Daylight na Steame v databáze sú 3 položky neznáme, 3 DLCčka, a tie práve znamenajú ten Resident Evil chapter. Jedna tá databáza určite znamená nový killer, nový preživší a tie ostatné dve sú otázne. Možno sú obidve práve tie legendárne skiny. Ako pre killera, tak aj pre preživšieho. Alebo, jak ja hovorím, ja predpokladám, že budú dvaja killery, tak možno tieto prvé dve položky sú tí killery a ten tretí bude preživší, ale ne. Jedno bude určite legendárny skin, do ktorého pravdepodobne hneď pôjdem. Tak aj vidíte, máme tu už databázu, v podstate máme niečo odhalené, že budú tri položky nejaké dôležité do Resident Evil chapteru. A samozrejme, ako by to bolo, Dead by Daylight aj na Twitteri majú nejaké podrobné informácie. Na Twitteri majú popísanú dnešnú show, ktorá bude Run of the Show. Proste 5. výročie Dead by Daylight, odhalenie Resident Evil kapitoly. Máme tu už rok 6, roadmapa, Real Beyond update, dočkáme sa novej remasterovanej mapy, pravdepodobne. A proste budú oslavy 5 rokov Dead by Daylight a tuto ja osobne si myslím, že okrem Resident Evil chapteru sa dočkáme ešte práve toho veľkého prekvapenia na 5. výročie. Pamätáte si, ako vyšlo Ghostface z filmu Scream do Dead by Daylight? Tam som bol trošku rozčarovaný, že prečo nedali Ghostfaceovi aj preživšieho z toho filmu, známu Sydney. Proste pridali iba Ghostfacea, zabijaka a nič viac. Tak ja si myslím, že ako budú tie oslavy, že pridajú do tej kapitoly nového preživšieho, že sa dočkáme Sydney ako novej preživšej, aby to bolo kompletné. A to by bolo všetko, hovorím, nechcem tu robiť zbytočné omáčku. Toto sú moje predpoklady, ktoré dneska budú odhalené. Buď dočkáme sa dvoch killerov, Nemesis a Mr. X. Databáza je bohatá, jeden preživší bude plus legendárne skiny a príde nová preživšia Sydney do tej kapitoly Ghostface. Tak ja som naozaj zvedavý, čo tam bude. Povedzte mi, čo si vymyslíte, čo sa dnes večer dočkáme.
Nezabudnite dať like, komentár a hlavne odber, budeme vám za to naozaj veľmi vďační, nech sa vám darí, majte sa zatiaľ.